Ten maj. Doma. Aj, to bude tak do 9, Počúvajte. Že? Starosta. Áno. Ale na posteli. Ne? Že taký kozák s červenú hlavičku poduchnú. Čo? Aby som aj vás mal. Ja som není, ale som 60 roku sem tu není. No, ale si sa... Ne, Vy ste aj vy neodškripili, že ste tu boli. No, Nech vám slúži. Trlínčanky. Tak teda, Rodina moja. to je dobre. Dobre. Áno, to sa mi nedá, ale toto musíte dole. Lebo zás potom ho nebude skriviť, ako je minulý rok. Tak to bude kopírovať. Ale on to vždycky to... Nemáte, že do motorové filióne, VHF. Zas len ty víno neseš. Štepa povedal, že Bukmu poslal, teraz sa hádajú. Ježiš Mario. Jareku aj niekto druhý dá, však je tu dosť vináru, ne? Zaskovať. Píška, toto je vína, ktorý musí cez to prejsť. Ináč to nevejde do tej rúly. Keď to o šupu rozliť, potom sa uvidí. To je mierka, tu musíme dodržať, chlapi. Ste na vrsku, na druhú stranu. No, tak ako spravili zamečníci, no? Kalibrát. Tak ale podľa projektu to mali robiť, ne? Tak podľa projektu to zjednodušili. A uvidíme, či to vyjde. Jak do masla. Ježiš, ak ste ho podľa mňa aj na Záhorí mohli odviezť už potom. Keď ste takú cestu merali dlhu. A to je Pišta z Limpočských toto? Neviem, či nám to starosta z Limbachu nedak nahradze. To je od lesu. Ale tento by sa mal odložiť Dávid ti potom. dá listok. Tento by sa mal odložiť potom na 2 rokov. Ako to odložiť, čo? Budeme ho natierať s Luxovom. Sú tam aj také, čo je s Luxovom natredá dať ho. O, to daj mi jeden poriz, a nech si každý donesú, čo? Ty v aute kúpli, čo ty? Daj skúriam, dobrá. Hospodzie, tancować.